A ako sa ti darí? Máš nejaké ambície, alebo len tak, že pre zábavu vyslovene? Nie, pre zábavu. Vyskúšať si auto. OK, jak sa ti darí dnes, ako to ide? Ja som spokojný, o 5 sekúnd som sa zlepšil z tréningu na prvé, takže ideme o ďalších 5. Pozerám, že práve pracujete s tlakmi na kolesách. Určite veľmi dôležitý faktor. Ako sa vám jazdí dnes? Výborne, som tu prvýkrát v živote to jazdím. Skúšam, odkúkávam, pýtam sa chalanov, da ktorí povedia, da ktorí nie, svoje tajné triky. A je to celkom sranda. Odkiaľ viete o autoslalome? Ako ste sa k tomu dostali? Niekde cez závody, asi cez internet. Som náhodou na asi AZ Pneu, alebo da kde našiel proste odkaz, tak... No, tak som si povedal, že raz musím byť pretekár, ako každý chlap. Aleš, podarilo sa ti dosť nevídané. Prvý rok, čo si jazdil medzinárodný seriál pretekov zóny Strednej Európy, si sa rovno stal vlastne jeho víťazom. V akej je to kategórii, aký máš pocit? Si ma zaskočil. No, tie pocity boli zmiešané, vieš. To bolo súčet úspechov, neúspechov a celé sa to nejako rodilo. Takže výsledný pocit je určite vynikajúci. Ale bola to strastiplná cesta, jak sa hovorí. Pokus, omyl, rôzne nastavenia, pneumatiky a tak ďalej, ale nakoniec to vyšlo. Ako som sa pýtal v tej druhej časti otázky, je to CSZ, čiže Central Europe Zone, a ty si v kategórii akej? To je kategória N a upravené produkčné vozidlá. Čiže ja som bol vlastne v tej kategórii nie N-kových, ale upravených produkčných vozidel, a to je jedna skupina. Tvoje auto je povedzme na pohľad pre bežného užívateľa sériové do značnej miery, áno? A ty jediné, čo by si tak zmenil, čo ja viem, že nemáš vlastne sedadlo, spolujazca, je tam ten rám a máš použité sliky. Je to taká klasická tuningová úprava. U nás je to, myslím, že aj tak preložené v predpisoch. Tuningová úprava alebo tuningové vozidla. Čiže môžeš mať povolené, máš povolené sliky, auto musí byť bezpečné, nesmie mať nejaké ostré hrany a tak ďalej. Je vyššia konkurencia v CZ alebo v autoslalom seriáli? Asi v tom CSK-u je vyššia konkurencia. Hlavne kvôli tomu, že je tam takých tých ostrieľaných borcov, ktorí už majú porobené tie auta, vyskúšané, už jazdia roky, čiže je to viac tak vyšperkované. Bolo to viac úžasné, že si vystrelil medzi nich rovno, nie? Hneď prvý rok. No tak prekvapenie bolo aj na mojej strane. Nielen na ich, ale... Chalani, opäť na novom aute na slalome. Čo je to tentokrát? Ja indikujem, že je to zelená Fabia, dosť športová. Povieš mi niečo viac? Jasné, je to Fabia RS druhej generácie s benzínovým turbomotorom, ktorý je ľahší ako jeho predchodca. Tým pádom toto auto je dosť vyvážené, čo nám na slalome veľmi vyhovuje. S podvozkom to spolupracuje veľmi dobre. Vďaka turbomotoru máme vysoký výkon a aj vďaka nemu dobré výsledky. Aký je ten výkon vlastne, vieš mi povedať presne, aký je objem? Je to objem 1.4 a výkon dosahuje 180 koní. Celkom slušné, fajn. Nie je mrzuté, že ste v kategórii S4 vďaka tomu vlastne? Kategória S4, hej, sú tam výkonnejšie auta, upravenejšie auta, ale som prekvapený, ako s nimi dokážeme držať krok aj pri sériových pneumatikách. Je to vynikajúce. Ročník je to 77, 1.4, motor je v tom 103 koní. To je celkom fajn, auto asi nebude veľmi ťažké, lebo vtedy sa ešte nerobili tak bezpečné auta na tie Euro NCAP, crash testy a podobne. Aká je pohotovostná hmotnosť? Asi 670 kg. To je úplne fajn, tak spokojní ste s tým, ako sa to tu vozí? Super, perfektné, áno, je to úžas. Je to perfektná akcia. Čo hovoriť na preteky, takže páčia sa vám, áno, slalom je v pohode. Páči sa mi to.